Máme tu záver týždňa a s ním už pravidelne prehľad správ z diania na Orave. V roku 1914 sa narodil Pavol Horov, vlastným menom Pavol Horovčák. Pôvodne bol učiteľom, neskôr pracoval v Československom rozhlase v Košiciach a vo vydavateľstve Slovenský spisovateľ v Bratislave. Jeho tvorba bola blízka nadrealizmu a ovplyvnená vojnovými udalosťami. Debutoval zbierkou Zradné vody spodné. Jeho umeleckým vrcholom je básnická skladba Vysoké letné nebe. Neskôr mu vyšli zbierky Koráby z Janova či Ponorná rieka. Tiež sa venoval prekladu poľskej, ruskej a bulharskej poézie. Zomrel 29. septembra 1975 v Bratislave. V roku 1936 zomrel Jan Levoslav Bela, významný predstaviteľ hudobného romantizmu na Slovensku. Ako organista pôsobil v Sedmohradsku, bol dirigentom i učiteľom hudby a v roku 1926 sa usadil v Bratislave. Bol prvý slovenský skladateľ, ktorý napísal operu Kováč Wieland na nemecké libreto podľa predlohy Richarda Wagnera. Narodil sa 4. septembra 1843 v Liptovskom Mikuláši. Dnešné správy budú aj o tomto. Bambiriáda 2012. Prvá cykloturistická trasa na Orave. Podujatie na Babej hore. Námestovské hudobné slávnosti. Noc v múzeí aj na Orave. Bobrovské vzpieranie. Noc v múzeí alebo otvorenie sa vo väčšej miere. Sakrálne predmety a kostoly sú jednoznačne súčasťou našej histórie. Nielen kostol svätého Martina, konkrétne jeho veža, bola uplynulú sobotu sprístupnená. Pokiaľ hovoríme o kostole svätého Martina, určite nás napadne ten Trstenský. Uplynulú sobotu sa v rámci celoeurópskej akcie Noc múzeí poukázalo na historickú podstatu tohto objektu. Prístup na kostolnú vežu verejnosti bol zrealizovaný vďaka projektu Propagácia sakrálneho umenia Hornej Oravy, ktorý vypracovalo mesto Trstena v spolupráci s Farským úradom v Trstenej. Práve dnešný deň a dnešný večer by sme chceli túto situáciu využiť, keďže je noc múzeí a galérií po celom Slovensku a v celej Európe. Je to už vlastne 8. ročník a my sme sa tentokrát zapojili poprvýkrát. Trstenský kostol je zmesou jednotlivých kultúrnych období. Najťažšie mu snáď bolo počas druhej svetovej vojny, kedy došlo k jeho značnému poškodeniu. Rekonštrukcia bola prevedená v rokoch 1945 až 1948 z príspevku Oravského komposesorátu a milodarov. Novú väžu navrhol a dal zhotoviť stavebný inžinier Ormaj, mimochodom rodák z Trstenej. Trstená má dlhú tradíciu, históriu. A už vlastne už od jej počiatkov mala svoj kostol, už od 14. storočia. Takže Trstenský kostol je historickou, skutočne historickou a kultúrnou pamiatkou. Prehliadka veže spojená so sprievodnými akciami navokol Trstenského kostola určite zarezonovala v širšej ako len kresťanskej verejnosti. Samotná veža má úžasných 49 metrov a výhľad z nej je naozaj uchvatný. Vnútri bolo pripravené veľmi pekné hudobné predstavenie. Zaujímavý je mechanizmus hodín pochádzajúci z roku 1949, ale aj zvonov. V najvyššej dostupnej časti máte možnosť vidieť erby významných zemianskych rodín. Ak ste na historické pamiatky, zavítajte do Trstenej. Veru, stojí to za to. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Na slanej vode začal uplynulý víkend výstup na Babiu horu, kde sa konala svätá omša za našich olympionikov. Olympijská vlajka a pochodeň vystúpala v rámci akcie Sme jeden tým uplynulé sobotné dopoludne už aj na Babiu horu. Dopomohli jej k tomu Darius Rusnák, Milan Jagnešák, Ľubomír Jagnešák a ďalší. Okrem toho sa na samotnom vrchole celebrovala omša, v rámci ktorej sa tieto osobnosti slovenského športu prihovorili celej spoločnosti a zvlášť mladým. Milan Jagnešák bol snáď najvystižnejší, keď poznamenal: "Robme s tým športom niečo, lebo za dve až za tri generácie nás nebude mať kto reprezentovať." Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Festival práce s deťmi a mládežou neobyšiel Námestovo ani tento rok. Bambiriáda 2012 prekvapila množstvom atrakcií nejedného účastníka. Do programu sa zapojili mnohé oravské organizácie.
Námestovská bambiriáda pre deti a mládež je prakticky posvetná. Na vynovenom nábrži ste mali uplynulú sobotu možnosť zhliadnuť viacero organizácií. Dohromady ich bolo 18. Všetky sa však postarali o výbornú atmosféru. Hlavným strojcom celej organizácie však bolo Námestovské centrum voľného času Maják. Táto bambiriáda je veľmi zaujímavá, pretože vlastne má svojom mote nadšenie a skúsenosť menia život. A zapojili sa do nej aj jednota dôchodcov z Námestova. Je tu až 18 zložiek spoločenských a mládežníckych organizácií a Centrum ako voľného času to vlastne všetko zastrešuje. Počasie, mali sme hore objednávku, dúfam, že je vybavená. Objednávka na počasie bola vybavená viac než zodpovedne, čo k celému dotvoreniu bambiriády v Námestove náležite prospelo. Ja si myslím, že detstvo to je také najkrajšie obdobie života v ľudskom živote, pretože je to istá bezstarostnosť, radosť, veselie. Okrem toho sa na bambiriáde vyhodnocovalo. V rámci literárnej témy Kvapka boli vyhodnotené viaceré práce a bambiriáde sa však ušli ocenenia len najlepším. Porota vyberala z tých najlepších prác. Myslím si, že sme vybrali dobre, že nebude nikto na nás nadávať. Bohatý kultúrny program na pódiu dotvorila súhra jednotlivých zložiek ministerstva vnútra a zdravotníctva. Okresné riaditeľstvo v rámci bambiriády sa zúčastní aj dynamickej ukážky, kde predvedieme zadržanie páchateľa pomocou služobnej kinológie. Okrem toho tu bude vystavená technika, zbrane a iné veci, ktorými polícia chráni život, zdravie a majetok občanov. Nie len policajti, ale prakticky všetky zložky počnúť s hasičmi, záchrannou zdravotnou službou, Orava Rescue systémom či mestskej polície Námestovo pripravili skutočne pekné divadlo, ktoré bohužiaľ vychádza z reality nášho života. Vidieť profesionálov v akcii určite stálo za to. Avšak všetci, ktorí sa podielali na najväčšej prehliadke združení zaoberajúcich sa detskou činnosťou, pridali ruku k dielu. To sa v tomto roku naozaj podarilo. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Komisia značenia Regionálnej rady Klubu slovenských turistov Orava oznamuje športovej a turistickej verejnosti, že v uplynulých dňoch bolo dokončené značenie novej cykloturistickej trasy medzi Dolným Kubínom, časť Bysterec a Oravským podzámkom. Ide vlastne o prvú cykloturistickú trasu na Orave, lebo doterajšie známe C-čka sú iba značené cesty diaľkovej dopravy vedúce po štátnych či obecných cestách. Celá trasa meria 16,7 km, prevýšenie je 475 metrov. Trasa vyžaduje horské bicykle, lebo pôvodne asfaltované horské zvážnice sú veľmi zničené ťažbou dreva po kalamitách. Bobrovské vzpieranie žne v ostatnom čase jeden úspech za druhým. V rámci olympijského dňa sme sa však prišli pozrieť na ďalších nástupcov dnes už úspešnej generácie. Podujatie sme jeden tým, ktoré prebehlo počas minulého víkendu na Orave, takisto zavítalo do bašty Oravského vzpierania Bobrova. Nechybala olympijská pochodenia vlajka. Bobrovčania po vzore Miloša Čiernika a ďalších v ostatnom čase patrične dokazujú, že sú právom najsilnejšími mužmi u nás. Základom však bola výchova mládežníkov. Začali ukazujú sa talenty, no ale treba to vydržať, lebo ja som napríklad mal Miloša Čiernika, 5 rokov sme trénovali s Milošom Čiernikom a išiel už na Kube, bol na družbe, bol prvý. No, za 5 rokov. No a teraz už je to, ako som sa, vzal klubového oddielu som sa vzal, akože budem trénovať tak dobrovoľne, už je tomu 6 rokov a ešte nič nejako. No, takže nejak sa bude snažiť, Robko Habiňak, ak bude sa snažiť, Robko trénuje teraz momentálne, tak to pôjde, ak to nie, tak neviem, no jak to, neviem, ako to bude. Až tak čierne by sme to pán tréner nevideli. Spieranie síce nie je masový šport, napriek tomu v ňom Oravci vynikajú. Nevždy to tak bolo, alebo bude. Predstavitelia Bobrovského spierania si jednoducho nemôžu dovoliť zaspať na Vavrínoch. Budete mať v klube podľa vás nástupcu, keby sa náhodou niečo stalo? A že by napríklad Bobrovské spieranie opäť prechádzalo tou krízou, ktorú si pamätáme z rokov nedávnych? Toho sa trošku obávam, lebo ku klubu je veľmi málo prívržencov, ktorí by chceli pracovať pre tento klub s vervou a je to trošku aj seba odriekanie, aj trpí tým trošku rodina, takže trošku sa obávam, dúfam, že tí, ktorí sú teraz momentálne reprezentanti, takže tí sa vrátia naspäť na Oravu a prevezmú žezlo a budú pokračovať v tomto športe aj naďalej v Bobrove, aby tá tradícia pokračovala ďalej.
Nástupcovia Miloša Čiernika, Ondreja Kutlika, Ondreja Kružela a Lukáša Kožinku majú ďalších nasledovníkov. Bobrovčania sa na poli mládežníckych súťaží permanentne umiestňujú v popredí. Reprezentačné sústredenia, ktoré sa pravidelne konajú v Bobrove, len napomáhajú samotnému tréningovému rozvoju, ale predovšetkým motivácii budúcich nádejí. Dôkazom sú ďalšie reprezentačné trička Bobrovčanov v kategórii dorastencov. Olympijský deň a vzpieracká exhibícia bobrovských nádejí len poukázala na fakt, že v niektorých obciach a mestách to s mládežníckym športom myslie vážne. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. 21. ročník Medzinárodného festivalu sakrálnej zborovej tvorby na počesť biskupa Jána Vojtašáka námestovské hudobné slávnosti sa konali pod záštitou primátora mesta Námestovo a dekana námestovského dekanátu. V programe sa už tradične predstavili spevácké zbory zo Slovenska, ale aj zahraničia. Festival si za 21 rokov vybudoval vlastnú tradíciu a stabilné miesto v kultúrnom živote Námestova. Súťažná prehliadka sa konala v rímskokatolíckom kostole svätého Šimona a Júdu. Tento rok tu prišli spevácké zbory zo Slovenska, Česka, Slovinska, Maďarska, Poľska, Srbska a Ukrajiny. Z malého oravského festivalu vyrastol na veľký medzinárodný festival, ktorého sa zúčastňujú veľké spevácké zbory. Je výnimočný práve tým, že skutočne tento rok oproti minulým rokom prišlo veľa zborov zo zahraničia. Mne sa tu páči na tejto svätej omši, že sme tu všetci spojení, hoci sme všetci z rôznych krajín a že môžeme takto spolu oslaviť Boha. Veľa ľudí z nášho zboru sú ortodoxní kresťania a prvýkrát po veľa rokov sme sa zúčastnili takéhoto druhu festivalu a veľmi sa tešíme, že sme tu. Je to dobrá skúsenosť brať účasť na takomto festivale a tiež počuť aj iné zbory. Potešila som sa, že som videla aj také mesto, ako je Námestovo. Podujatie je spojením kultúry jednotlivých národov. Repertoár účastníkov tvorila prevažne sakrálna hudba, typická pre ich národnosť, čím aj prezentovali svoju krajinu. Prvenstvo a cenu Grand Prix si odniesol zbor Muzika Nostra z Maďarska. I muszę przyznać, że tegoroczna edycja festiwalu. Musím priznať, že tento ročník festivalu prezentuje vysokú úroveň. Prišlo 8 chórov a o úrovni svedčia pásma, ktoré sme udelili. 2 zlaté, 4 strieborné a 2 bronzové. 4 srebrné i 2 bronzové. V programe nechýbala gorálska svätá omša, koncertné vystúpenia, vyhlásenie výsledkov či na záver gala koncert. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. A na záver sa ešte pozrime už tradične, aké počasie nás čaká cez víkend. V sobotu k nám medzi tlakovou výšou nad severom a nízkym tlakom nad juhom Európy bude prúdiť od východu chladnejší vzduch. Bude poloblačno, časom až oblačno a ojedinele prehánky. Nočná teplota 8 stupňov, denná teplota 18 stupňov. V nedeľu bude opäť oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď a prehánky. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 15 stupňov. V pondelok podobná situácia, oblačno až zamračené, s nočnou teplotou 6 stupňov a dennou teplotou 17 stupňov. Prajem ešte príjemný víkend a dovidenia v pondelok.